Dobrý deň. Som Niko z Bettermile a dnes vám vysvetlím nastavenia v aplikácii Bettermile. Nastavenia je možné zmeniť prístupom do ponuky na ovládacom paneli v ľavom hornom rohu. Prvou možnosťou je zmeniť jazyk. Druhou možnosťou sú nastavenia. Na začiatku sa môžete rozhodnúť, či chcete mať viditeľné body cesty, ktorých parcely ste už naskenovali. Druhá možnosť umožňuje mať samostatný zoznam všetkých adries, ktoré je potrebné skontrolovať. Tieto adresy môžu byť na nesprávnom mieste poradia, pretože často chýbajú čísla domov. V opačnom prípade sa tieto adresy len zobrazia spolu s adresami na opravu. Tretia možnosť umožňuje, aby aplikácia automaticky kontrolovala body cesty po tom, čo ste sa určitý čas nachádzali v určitej vzdialenosti. Špecifické nastavenia trasy nájdete počas navigácie v pravom hornom rohu klepnutím na symbol nastavení. Tu sa môžete rozhodnúť, či chcete počas navigácie zapnúť hlasové výzvy, aktuálne dopravné podmienky viditeľné na mape a aktuálnu rýchlosť a rýchlostný limit. Okrem toho si môžete vybrať, či chcete mať 2D alebo 3D mapu. Ak narazíte na problém, neváhajte nám napísať správu a vám čo najskôr pomôžeme. Máte nejaké otázky? Pozrite si naše ďalšie videá alebo nás kontaktujte. Bettermile. Empowering Last Mile Delivery.